Žena musí nasledovať muža, lebo on je hlavou rodiny. Muž je hlavou rodiny. Nespokojné ženy k tomu rady dodávajú. A žena je krkom, ktorý tou hlavou krúti. V každom prípade si nemyslím, že v rodine musí byť zákonite muž ten vodca a žena len poslušný nasledovník jeho rozhodnutí. Slovo len som dal zámerne do úvodzoviek, pretože poslúchať nie je menej ako viesť. Je to len iná činnosť, rovnako dôležitá pre dosiahnutie cieľa. Vo veciach, ktorým rozumie lepšie muž, drží kormidlo muž. Vo veciach bližších žene ho zas drží žena. Ak ide o vec, ktorej nerozumie ani jeden z nich, alebo naopak obaja si myslia, že práve on či ona majú lepšie riešenie, tak sa pohádajú a niečo z toho už vypadne. Zvyčajne jeden ustúpi, a to ten, komu na danej veci menej záleží. Ak tvoj chlap teda na budúce na teba vybalí rozum, že správna žena musí nasledovať svojho muža, tak sa ho rovno opýtaj, či náhodou nie si jeho zamestnanec. Lebo ak nie, že asi by bolo lepšie sa o veci porozprávať. Ak sa však cítiš byť prirodzene okúzlená šarmom svojho partnera, rada sa nechávaš viesť jeho múdrymi rozhodnutiami a rada sa podriaduješ jeho mužnej autorite, potom nič na tom nemeň. Dôležité je, že si spokojná a zrejme aj tvoj muž. Jediné, na čom záleží je, aby vaša rodina či vzťah boli funkčné a aby ste ani jeden nemali pocit, že robíte niečo proti svojej vôli. Prispôsobiť sa vo veciach, na ktorých ti až tak veľmi nezáleží, nemôže byť pre teba taký veľký problém. A keď príde to najhoršie, že obaja veľmi silne budete chcieť každý čosi iné, hoďte si korunou. To pomáha, celkom vážne. Našťastie, ak máš dobrého partnera či dobrú partnerku, mince používaš častejšie do nákupných vozíkov, než na riešenie vzájomných sporov. A nezabudni, tlačiť nákupný vozík je rovnako zodpovedné, ako hádzať do neho tovar z regálov. Marta, a ty sa prečo uškrňaš? Zhrnutie. Poslúchať nie je menej ako viesť, je to len iná činnosť. Dobré pre konkrétnu vec je, keď kormidlo drží ten, kto veci lepšie rozumie. Spory vyrieši hádka, minca alebo ústupy ten, komu na veci menej záleží. Dôležitý je pocit spokojnosti oboch partnerov.